Čaute, ja som Bela a toto je challenge to alebo to s mojou kamarátkou Tinou Gamer. Čaute, to je vlastne Tina Gamer. Ok, tak poďme rýchlo na prvú otázku. Čierna alebo biela? Čierna. Čierna. Aha, idem ja, ups. Leto či zima? Leto, lebo v lete sú 2 mesiace prázdnin a relax. Relaxik, prepáčte, že tak rýchlo, keď chceme, ale nechcem, aby to zase trvalo tak dlho, ako keď sme to skúšali po prvý raz. Áno, trvalo to 2 minúty a 40 sekúnd. A to sme si dali iba 3 otázky. Mačka alebo pes? Asi pes. Mačka. Ja ale obidva sú zlaté, tak. Presne. Jaj? Dobre, kráťa si či rifle? Kráťa sa, jasné, kráťa si. Kráťa si to sexy? Aj, že je ich není až tak teplo. Nanuk či obyčajná zmrzlina v zmrzlinárni? Zmrzlina mám radšej, no. Má rád každý. Keby si sa mala vybrať medzi... Aha, ty dáš otázku. Ups, sorry. Dobre, tak idem ja. Tak, spýtam sa ťa takú jednu veľmi ťažkú otázku. No? Máš na komédie či drámy? Komédie, dráma, masére. Aj ja komédie, je to také vtipné. A máš rád, keby si sa mala vybrať medzi 2 pečepakmi, chcela by si Sema alebo Leon? Sema alebo Sama? Sama. Samo je proste retard, ale aj Sam je taký divný. Ako by dva sú retardy. Ja viem. OK. No, otázka. Sorry, tak máš radšej, dám ti teraz jedla. No. Máš radšej pizzu či palácinku? No, oboje. A ja, ale asi radšej... Pizzu. Nemám asi palácinky, ja fakt neviem. Obidve sú to opredu. Raz mám chuť na to, raz na to. Presne, podľa chuťových buniek. Nezakacávajme sa a poďme ďalej. Dobre, ideš. Ty. Jahoda či melón? Melón. Sopro melón. Melónik mňa teraz moc nepredávajú. Nenakecávaj sa. Ježiš, dobre. Dobre, teraz si dám ďalšiu otázku. Máš... Čo ti dám? Neviem, čo ti mám dať. Ježiš, Vankúš či perinu. Vankúš. A ja, Vankúš. Lebo vankúšom sa dá aj prikryť. No, keď ho máte dosť dlho. Ďalej. No, ideš ty. Segra či brat? Segra. Brat. My to máme naopak, ja mám brata, ale segry. No. Moji bratia sú na mňa No poď ďalej. vykakali, dobre. Máš radšej ako zviera. Máš radšej zebru či žirafu? Čo? Máš radšej zebru či... No, dobre. Ja tiež žirafu. OK, takže... Keby si mal vybrať medzi jablkom a hruškou, čo si vybereš? Asi hrušku. Jablko. Ja mám obidve rada. U mňa vyhráva jablko. Minulé hruška chutila jak penis. Ty si rada. Cenzúra, ty! Neukázal som to povedal. Na tvoje ústave som dala radný pip. To ešte neviem. OK, tak toto sa vám páči, lebo tu už má 3 minúty a zakecávali sme sa furt, že? A ešte natočíme nejaké videjko. Čau!